obdivujem pána Schwarzenberga pre jednu vec. Keď som prišla ako neskúsená diplomatka do Viedne v marci 1990, zastavil sa za mnou a povedal, urobím pre vás stretnutie s 50 najdôležitejšími ľuďmi v Rakúsku. Ste schopná si ich zapamätať? A ja som povedala, no budem sa pokúšať. On hovorí, no to teda dúfam. A urobil to pre mňa a tým ma usadil bez veľkých rečí, bez nejakých vzletných slov. Urobil to a tým naštartoval moju, dá sa povedať, hviezdnu kariéru ako československej veľvyslankyne vo Viedne. To je Karel Schwarzenberg.